Keď sa ráno zobudíš s tým pocitom, že cítiš tlak, že musíš ísť do práce, kde budeš 8-12 hodín a absolútne ťa to tam nebaví, tak keď máš nejaké vízie, toto som urobil ja. Zapni si Google, pozri si ponuky práce a vyber si jednu, ktorá ťa zaujala. V mojom prípade Social Media Manager. Otvor si ju a zisti, čo od teba chcú. Zapísi to na papier. Chcú, aby som vedel pracovať vo Photoshope, chcú, aby som vedel písať. Ten papier si nalep kľudne niekde na počítač, niekde na notebook. Daj si to na tapetu, aby si každé ráno po prebudení videl ten papier. A teraz každý jeden deň po práci prídeš domov a nájde si 1 hodinu, kedy každému okolo seba povieš, že idem sa sústrediť. Nebudem mať teraz čas. Na 1 hodinu sa zavriem do izby, spravím si 3 kávy so sebou a budem mať prekofeinovanú hodinu, kedy budem pozerať iba do obrazovky a nebudem môcť robiť nič iné. Garantujem ti, že za tých 60 minút denne budeš už za 30 dní posielať prvú ponuku do svojej vysnívanej práci. Stavíme sa, OK? Ešte by som to zakončil tým, že extrémne ťa chápem jak nikto a veľmi ti držím palce.